Čaute, dneska vás zdravím u našeho haustúru. Tu máme záchodík. Tuto sa a tu je môj bratranec. Povedal som jeho bratranec. Povedal by som, no. Štefan Ujvaný. Áno, choďte mu tam dať určite odber. Má tam super videá. Nepovieme, ako to tam natáča, čo tam, či sa dohádajú alebo niečo. Ale natočím aj na neho kanál niekedy video. Takže ideme. Ideme na to. Takže, tuto sú schody. Ako vždy. Tu je záchod, potom tu je obývačka. Tam myslíš, že toto je záchod? Môže byť do záchoda? Hej, bude stále, ešte. Tam bude... OK. Potom tu je východ. A potom... No... Čo je? Ty choď do... Choď von, vystup. Choď takto, tamto, táto. Tam daj nohu. Ty si kokoty. On nás zničil záchod. Dobre, môžeme ísť opraviť. Potom ešte tu máme. Vám ukážem za chvíľku. Žumputa bude tamto ja dole. A tu je žumpa. Vidíte, že aj je použitá. Tu je použitá, je už vidíte. Je tu dokonca je už, že taká, že... Robí to pre vás. Pre vás tu máme žumpu, dokonca sme si to spravili. A tu je tak, ako vidíte, izba a tam je obývačka. Potom to je všetko. Tak tu s vami lúčime a pozdravujte mamičku a